Začíname tried, ideme presne podľa toho, ako sme aj štartovali najprv slovenský kopcový pohár pretekov tomu do vrchu a potom vyhlásenie v rámci kvalifikácie, klasifikácie majstrov Slovenska pretekov tomu do vrchu. Čiže začíname kategóriou, ktorá je skupina SKP1. No a na prvom mieste Jan Barica junior. Daihatsu šaradé modré, krásna štvorkolka. Janko Barica junior. Prvé miesto. Výsledky už poznáte, nebudeme to naťahovať, preto ideme od prvého. Aby sme urýchlili, Peter Kacinský, Suzuki Swift druhé miesto a Martin Mesároš, Škoda 120L tretie miesto. Je to kategória SKP1. Prosím pekne, pohľady pre kameramanov, fotografov. Gratulácie od našich činovníkov. Skupina SKP2, prvé miesto. Samuel Šorman, druhé miesto, Mojmír Čambal, tretie miesto Bohuslav Finďo. Samuel Šorman, Mojmír Čambal, Bohuslav Finďo. SKP2. Počkáme na poháre o skupinu SKP2. Organizátor podujatí zabezpečí toľko cien, že ani hostesky presne nevie, ktorá kde je, ale to je dobré. Keď slnečko svieti, pohoda. Neviem, či sa to prvé miesto nestratilo. Ty už nás nemá, tak? Ty sa nejak zmeniť. Si strašne kľúček. Ale má? Je to je zároduško. Je to nevidie. Niečo potrebuje. Ani Vojvodík nerobil hanbu. Šéfko, Igor potrebuje dať protest na seba a nech si mu stále. Pre prvého. Už dneska sa máme lepšie ako zajtra. A bez, to práca, čo chováme. Akože mám si vybaviť protest sám na seba. Musíme, že si nie to. A tak zo zemáku niečo vyšplávať. Gratulácie. Prichádzame na skupinu SKP3. Skupina SKP3, Pavol Jajca je prvé miesto, Marek Povolný druhé miesto a Marek Hajnišov. Renault Clio Sport na treťom mieste. Kto povedal, že nafta patrí na do kachiel, keď Seat Leon bol na druhom mieste? Marek, dobrý výsledok. Skupina SKP. Jaloňa je proto SKP vyhlásil. Takhle druhé, ale o to väčšia radosť. Rýchlejme, ideme do skupiny SKP4. Martin Juhás, Rado Čikor a Jan Barica. Trojica najrýchlejších v rámci skupiny SKP4. Martin Juhás, Rado Čikor a Jan Barica. Tu máme auta BMW 3, Mitsubishi Evo 9, Veľká gratulácia Martinovi, pretože naozaj s autom so zadným pohodom na takýto mokrej trati podať takýto výkon, tak je to, dovol si podať, veľmi zaujímavé. Hurá! Tiež mu toľko.
Sejde sloníčko. Starý medveď. A dnes ste už mi dali fotografii nestihnúť, áno. Ale už jenom. Slovenský obcový pohár teda má svojich víťazov, má svojich odmenení. Prichádzame na majstrovstvá Slovenskej republiky, ktoré sa takisto organizujú v Baštu Záčovia. Veľké prekvapenie naozaj, kategória 1. No neuhádnete, ale Igor Drotár bol ten, ktorý bol najrychlejší. To je naozaj veľká náhoda určite. Pane jeho Fabia VRC a druhé miesto Jozef Vereš a tretie miesto Peter Lichtár. Joni! To robí tá terkelica. Joni, čo je Joni? Peťo! Peťo! Evidentne mladý muž je prekvapený, ktorý strojil za svojich víťazov. Igor Drotár, Jozef Vereš, Peter Lichtár. Škoda Fabia Superlík Presa a Nikita Lancer. Trojica najrychlejších mužov recyklátovými autami. Malo by to 8 náhodou, tam trochu. Tak by sme išli do 5. Výkon Igora Drotara naozaj zaujímavý aj z toho pohľadu, že auto mu nefungovalo na 100%, mal problémy s radením. Ale ako povedal jeho spolujazdec z raných Vánocí, Igor prišiel len trénovať a ostatné vozy, čiže je to Vánoce. Ďakujem veľmi pekne a veľmi pokles. Kategória 2. Jaroslav Krajčí, prvé miesto. Druhé miesto Marián Petrík. A tretie miesto Martin Matuška s jeho veľmi sympatickým výkonom na sympatickom malom monoposte. Jarko takisto prekvapený, ďalší Salvarino, ktorý sa čuduje, že na prvom mieste so svojím monopostom bola. Veľký potlesk, pretože vzhľadom k tomu, ako sme mali tréningy a zapojačnú do toho motorom zvládať výkon, taký enormný výkon toho monopostu, taký vám naozaj znamená. Títo páni vedia, čo robia. Patrí potlesk. Prosím, divákov, uvoľnite prejazd autobusu, ktorý by mohol prejsť, prosím, o linkovi, kameramáni, fotografi. Ohľadám. Jarko! Sú zahraniční turisti, to určite sa zaujímajú. Japonci sú takí. Ťažko obsadený autobus našej linky za naše peniaze. Až dvaja vnútri, vrátane vodiča. Ideme ďalej. Kategória NK. Máme tam len dvoch ocenených. Juli Zlatavský a jeho Mitsubishi Evo 3. Prvé miesto. Martin Lešo. Renault Clio RS na druhom mieste. Kategória NK. Veľký potlesk. Prvé gratulácie. Céry. Tímovú taktiku, nebubní, hlavne to je to cieľ 4x, 4x. Akurát lepšie, že si svieti sa. Nemajú fix. My máme v debi. Kaj sa zohnal? Prosím, kapitán zostal, pretože Juro zostal tam rovno, pretože vyhráš takisto kategóriu skupiny F. To znamená, že rovno aj druhý pohár, ale ani Martin Lešo nemusel odjazd, pretože on zase vyhral kategóriu S. Ktoré miesto? Dobre, tak teraz vám pekne z režie, že tie prvé dva poháre boli opravnené, tie ďalšie dva už nie sú zakručkované, boli sa ospravedlnené. Na kategóriu, ktorá nie je veľmi sympatická, ide o historiku, kategória H.
zapnutý ten dvorec. Prosím, nahranička kameťa a žarady, Kamera je zapnutý. aby prišli skupinu víťazov. Verili byť prvý, Gabika druhá. Monopost versus plechové auto. A nemožno všetky bude rozdiel, ale to chodí na hlas. Tuto historicko 1400 kubíkov. Aha, 1300. Medzi historiky takisto budovali naplno aj Jarko Baranek a Jan Ondrejka. Poprosím ich, aby prišli pre svoje poháre v kategórii H plus 1300. Jarko Baranek už zvyknutý a som ho možno ani nechce. Či? Jarko, kam dávaš tie poháre všetko? Prvé miesto. Jarko Baranek prvé miesto, druhé Jan Ondrejka. Krásne dá monopostný Ferrari 308 GT4 Dino a Renault Alpine. Prechádzame na skupinu A. To sú rýchle autá, ktoré majú za sebou históriu v rámci súťaži VRC. A poprosím Škodovkár Jan Milon, Michal Kovalčík mladší a Michal Kovalčík starší. Fabia, Octavia. Jan Milon prvé miesto, Michal Kovalčík mladší druhé miesto, Michal Kovalčík starší tretie miesto. To je skupina A. Bez dvojky, poď. Mazaj pohár, Jano! Pripravíme sa na vyhlásenie skupiny E1. Sa vrátiť. Tak spôsobom povede, kde máte auto? E1 v rámci majstrovstiev Slovenskej republiky. Prvé miesto. Môžete všetci určite. Igor Drotár. Druhé miesto. Jozef Béreš. A tretie miesto Peter Drták. Skupina E1. Igor Drotár, Jozef Béreš, Peter Drták. Momentík, strpenie malé.
Ja by som im strašne pokazil. Vieme už, ako nasledovať ďalej. Poprosím Juliusa Hladackého a Martina Leša, aby si prišli po svoje ceny. Julius Hladavský a Martin Lešo. Ale ma neprevrátilo dopredu. To dneska ona fungovala. Julius Hladavský a Martin Lešo. Prosím teraz zvláštnu kategóriu, pohodlnejšiu kategóriu juniorov. Michal Kovalčík mladší, Otto Hroba a Martin Hroba. Kategória juniory. Michal Kovalčík, Otto Hroba, Martin Hroba. A ideme do finále aj v rámci vyhlasovania výsledkov. Ideme vyhlasovať klasifikáciu skupina E1. Martin Hroba, Ladislav Deák. Kategória E1 1400. Ešte raz Martin Hroba, Ladislav Deák. To sú tie dve rýchle fábie, ktoré sympaticky súperili medzi sebou. I keď tam ten rozdiel bol značný, Martin Hroba bol pomaly pol minútu 20 sekúnd rýchlejší v výslednom čase, ale to nie sú úplne identické. Veľký potlesk, prosím. 1600, Marian Grof, Otto Hroba, Miloš Koleno starší. Suzuki, Citroen Saxo a Škoda 130 LR. Maroš. Nenápadný a veľmi rýchly výkon. Výsledný čas 3 minúty 12, to si myslím patrí k lepším časom. Vzhľadom k tomu, že ide naozaj o malé, ťažké auto s prvým náhodou na tom mokrej trati, úctyhodný výkon.
Trieda E1 2000. Miloš Koleno junior, Škoda Octavia Kitkár, prvé miesto. Peter Ambrus, Vauxhall Opel Vectra, druhé miesto a Bohuš Čambalík, Peugeot 207. No tak ako jazdíš, tak to vyhlasujeme. To vždy veselý človek, aj za volantom, aj v meste, keď ho človek stretne. Trojica veľmi rýchlych 2 litrov. Bohušovi to vráti, vypichneme ho výkon, s rozdielom 3 sekúnd zaostal za ďaleko výkonnejším Oplom a s rozdielom len 4 sekúnd za Octaviou Kitkár, čo je naozaj úctyhodný výkon. A posledná a koniec, ako som dostal direktívu, je to naozaj tak, je to trieda E1 plus 2000 na 2 litre a kto iný ako Igor Grotár, Slovákia Rally System, Škoda Fabia VRC s pokazenou prevodovkou, ale s famozným jazdcom za volantom s časom 2.50, prvé miesto. Jozef Péreš, druhé miesto, Subaru Impreza VRX S3 a Peter Lipták, Mitsubishi Lancer Evo 8. Otles víťazom, pánom, ktorí naozaj jazdia pravodne aj na mokrom povrchu a prosba pre všetkých ostatných, kým ste ešte všetci na kopetu, o 10 ráno štartujeme tréningy. Ešte momentík dám slovo absolútnemu víťazovi. Milí priatelia športoví, chcel by som vás poprosiť ešte chvíľočku strpenia. Chcel by som poďakovať usporiadateľovi za pekný urobený pretek, ale hlavne by som chcel, myslím si, že za všetkých jazdcov, nášmu predsedovi Peťovi Ambruzovi, povedať Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, náš predseda, Happy birthday Peťo. Čo dodať? Veľký potlesk, Peťo prípadne príde aj ty. Na jednu fotku spoločnú s absolútnymi najrýchlejšími chlapí, no len trošku jak to chýba. Siahnite brúka, vypnite hrude. Poďte všetci, kto ste tu ešte v kombinezách, bez kombinez, poďte všetci jednu spoločnú fotku. Kto má licenciu, nech príde na fotku. Kto nemá licenciu, ide ďalej. Iba jazdci s licenciou, poďme spoločná fotka pre magazín FIA. Do Ženevy to pošleme zajtra, v momente. Á, bohužiaľ, rýchlo prišiel. Pretekárskú licenciu. Je to možné? Slečná, prosím vás, príďte. Nekazte im fotku. S licenciou. Ďakujeme jazdcom, ďakujeme divákom, ďakujeme všetkým členom tímov za to, že im pomohli takto krásne zorganizovať dnešné preteky, takisto usporiadateľovi, takisto činovníkom, takisto našim komisárom zo Samšu. Vidíme sa zajtra ráno o 10:00 na štarte prvej tréningovej jazdy. Verím tomu, že to bude odsýpať aspoň tak ako dnes. Verím tomu, že takisto bez akýchkoľvek zaváhaní, kolízií. Vidíme sa ráno o 10:00 a bude určite veselo. Ďakujeme pekne, priatelia. Jago! Jago! Oh,